Fascinuje ma ľudský potenciál. Ono je to však všetko celkom komplexný cyklus. A vidíme, že v súčasnej spoločnosti často zvykneme len tak sklznúť na povrch. Nemáme čas. A často dostávam aj spätnú väzbu na niektoré moje články a filozofie, že to nemám čas čítať, to je také dlhé, že napíš to kratšie. No ale ja ako študujem, ako skúmam a hľadám, skúmam ten potenciál ľudského potenciálu, tak čím ďalej tým viac prichádzam na to, že ono to nie je len to telo, a keď sa povie potenciál, tak možno niekoho napadne športovec alebo ten úspešný podnikateľ, ako to už bolo povedané, ale ono to súvisí s viacerými oblastiami a celkom vlastne tieto oblasti nám v živote fungujú ako cykly. Niekedy sa viacej venujeme telu, niekedy mysli a niekedy príde aj na tú dušu, keďže nás trápia emócie. Takže povedal by som, zamyslíme sa nad tým ako nad kompletným cyklom. Biohacking. Nebojte sa, nie je to nejaké šialenstvo a nie som tu nejaký robokop, ale ono je to v podstate len taký názov pre systémový prístup, akým vieme uchopiť prácu s vlastným potenciálom. A ono to vzniklo v Silicon Valley, kedy jednoducho tí programátori, hackeri, začali vlastne špekulovať a začali lúskať tú modernú vedu a informácie do nejakého systému, aby si jednoducho pomohli performovať alebo vystupovať alebo vlastne k lepšiemu výkonu práci. No a postupne prichádzali na to, že keď hľadali vlastne súvislosti príčiny a efektu, tak v podstate prichádza na to, že čo všetko ovplyvňuje to naše telo, čo vytvára stres na druhej strane, alebo čo mu robí dobre. Čiže vidíme, že nie je to opäť len jedlo, ale je to aj vzduch, ktorý dýchame, teplota, v ktorej sa pohybujeme, svetlo, aké na nás pôsobí, no ale je to aj elektromagnetické žiarenie a toxicita všade okolo nás. Takže biohacking chápme ako systémový prístup k optimalizácii ľudského tela a mysle preto, aby sme realizovali náš potenciál lepšie. Ja keď prednášam mladým na univerzitách alebo aj na školách, tak začínam vlastne vždy tak od kontextu. Začínam od kontextu života, kedy sa pýtam, že aký život chcete žiť? Ktorú guličku, alebo tú pilulku, ako je v tom filme Matrix, si chceme vybrať? Príjmeme to konvenčné, čo nám nadiktuje spoločnosť alebo naše okolie, alebo uchopíme vlastnú zodpovednosť za svoj život a začneme pracovať s kritickým myslením. Ja som za to druhé a hovorím, je veľmi dôležitý povedať tento kontext, pretože z toho vlastne vidíme, že ako Slovensko, treba to uznať, sme taká, že konzervatívna krajina. A ja keď niekomu poviem, že neraňajkujem a pijem kávu s maslom, tak sa na mňa samozrejme ľudia pozerajú často ako na šialenca. Ale je to v pohode, ja to príjmem, ale ja rád vysvetlím a dám argumenty, prečo to robím, ako to robím a vlastne chcem tak podnietiť, že napríklad takéto raňajky môžu byť oveľa viac funkčnejšie a prospešnejšie ako to konvenčné, hej, že najedz sa, aby si nebol hladný. Samozrejme, veľmi záleží individuálne nad kontextom. Viete mi povedať, aké je toto mesto? Ale nejaké azijské, tak ste trafili. No, bohužiaľ, toto je realita, ktorú žije mnoho ľudí. Ako povedal kolega a nameral vlastne to, v akom strese sa ľudia nachádzajú, vy stretnete človeka, ktorý navonok pôsobí, že je super, hej, život gombička, v pohode, v práci mám toho veľa, akože, jo, nespím, je to stres, ale to dám, hej, že vlastne takto nás to ženie, že proste ja som taký, aj bol, aj niekedy, priznám, sklznem tam, som otec, podnikateľ, mám toho tiež dosť, a často sa dostanem na tú hranu a poviem vám, zažil som aj takéto dni. Sú to pre mňa veľmi depresívne dni a svojím spôsobom si priznám, že toto je najväčší strach, ktorý žijem. Lebo keď sa dostanem do takého dňa, tak sa cítim mizerne a vlastne príde na mňa tá taká tá depka, lebo reálne potom všetko okolo seba
vzťahy, ľudí, všetko vidíte vlastne, že kam sa tento svet rúti a proste vás to nebaví a ste vo vyčerpaní. Presne ste v takom vyčerpaní a vlastne vo vlastnej oslabenej sile. No ale čo keby sa ten život dal žiť aj takto? A že by ste navštívili ten Hongkong v tých 10 dňoch v roku, kedy tam je takéto počasie. Ja som mal to šťastie, ale som presvedčený, že za tú realitu sveta, ktorý žijeme, tak si môžeme sami. A od toho vlastne začínam, aj keď vlastne pracujem s mladými ľuďmi a takto, že vlastne začni od seba. Keď chceš niečo zmeniť, začni od seba a hlavne zmeň svoj pohľad na svet. Lebo to, či vidíš pohár poloplný alebo poloprázdny, záleží len na tom, ako so sebou pracuješ. Takže ja som presvedčený, že my túto realitu môžeme vidieť takto, ale to si vyžaduje zladenie toho komplexného cyklu tela, mysle, duše a emócií, pretože jedno bez druhého nefunguje a keď sa na to pozrieme jednostranne, tak nás to vždy dobehne. Biohacking. Super. Moderné technológie, veda, výskum, aplikácie výskumu. Všetko som povedal ako z jednej strany. Na druhej strane asi tiež sa stretávate istým spôsobom s vúdu, ezoterikou, prístupom východných kultúr a takým iným prístupom, že nacíť sa do toho, alebo vlastne, že nerieš veci až tak racionálne. Samozrejme súhlasím, ale opäť biohacking na to má vysvetlenie. Ide o to vysvetlenie, že moderná veda v súčasnosti začína čím ďalej, tým lepšie popisovať v podstate prírodu. A my sa dostávame k tomu, že môžeme zlepšovať ľudský potenciál, ale potrebujeme rešpektovať cykly prírody a taký primárny cyklus pre to, aby ste boli zdraví, alebo aby sme boli zdraví, je základný cirkadiálny rytmus. A keď si tak uvedomíme, tak v súčasnosti práve tento cyklus výrazne narúšame, kedy v noci napríklad, keď vidím, že ľudia zaspávajú s mobilom, kde vlastne na vás pôsobí modré svetlo, tak a výrazne do noci napríklad pracujete na počítači a tak ďalej, tak vy výrazne narúšate ten cirkadiálny rytmus v podstate modrým svetlom, ktoré máte mať k dispozícii iba nejaký čas. A vám sa to nezdá, ale naozaj sa potom ráno, aj kvôli takejto blbosti, môžete zobudiť, ako sa hovorí, rozbitý, hej? Alebo oveľa horšie. A keď si to chcete predstaviť také realite života, tak si to zoberte, ako keď ste sa zobudili z opicou, hej? A biohacker napríklad tiež vie, že keď si dá taký nejaký alkohol, hej, tak mu to tiež neprospeje. Spánku a ráno sa zobudí v horšom štádiu, hej, ako by sa zobudil bez toho. To je taký ale praktická vec, ktorú asi všetci chápeme zo života, ale na druhej strane chcem na tom poukázať, že alkohol vieme uznať ako veľmi akože negatívnu vec, hej, ktorá ovplyvňuje spánok, si to priznáme, ale takýchto vecí je veľmi veľa. Takouto vecou môže byť jednoduché blbé jedlo, ktoré individuálne pre vás nie je dobré. Ľudia to berú ako normálne, hej? Ale na druhý deň vlastne z toho im je zlé. Čiže to chcem povedať, že cirkadiálny rytmus je vlastne taký kľúčový cyklus, ktorý si potrebujeme uvedomiť, že má najsilnejší vplyv na naše zdravie. A práve preto, ako sa hovorí, že mali by sme vstávať so slnkom a chodiť spať tiež so slnkom, tak ono to má svoj zmysel. Poďme teda ďalej. Načrtol som cirkadiálny rytmus a ja ako ten biohacker alebo človek, ktorý vlastne hľadá optimalizácie, tak sa jednoducho pozerám vlastne na veci v zmysle toho, že časovanie môže byť často dôležitejšie ako vlastne ako keby ako to, že čo všetko dám do toho dňa. Čo tým chcem povedať je to, že vlastne asi sa vám nebude dobre meditovať na obed, keď ste vlastne v strede pracovného dňa. Hej, že vlastne meditácia má svoj čas buď skoro ráno, alebo večer. Rovnako cvičenie má svoje optimálne časy. A my vidíme, že vlastne komunikuje sa ľuďom, že cvičenie je zdravé a treba to robiť a super, prečistí si hlavu, ale ľudia vlastne si neuberú čas z práce alebo nenajdu ten priestor v ideálnom čase, kedy vlastne ten cirkadiálny rytmus je v súlade s tým, že človek by mal robiť tú pohybovú aktivitu, ale uberú si zo spánku a ja vidím vlastne tam, kde bývam v Bratislave na železnej studničke, hej, ľudí behať o 9. o 10. večer 10-kilometrové behy. A tam niečo nebude v poriadku, lebo jednoducho po takejto záťaži proste nemôžete veľmi skoro a dobre zaspať. No a koniec koncov v podstate poukážem na to, že ono sa to všetko pre
pretavuje vlastne cez to naše srdce. Je, že to srdce vie ukázať potom, ako aj kolega spomínal, cez meranie heart rate variability, a to znamená srdcová frekvencia, to vám ukáže, že v akom ste naozaj strese. Lebo vy môžete pôsobiť hociak, vy môžete mať aj vysoké tepy, aj nízke tepy, to je v poriadku. Ale to, ako to srdce pracuje, v akej je koherencii, to je rozhodujúce. Ďalším príkladom môže byť zvládanie stresu a adaptácia na stres. Ja vlastne tým, ako pracujem s tým potenciálom, tak robím techniky alebo hľadám praktiky, ktoré mi pomáhajú trénovať sa na stresové situácie. Tým príkladom môže byť aj toto vystúpenie, kedy ja nebudem robiť frajera, že by som nemal stres, ale je to pre mňa eustres, mňa to baví, pretože tam v tom zákulisí už sa niečo deje a už sa potrebujem pripraviť. A samozrejme, ja mám tie myšlienky, že zakoucem sa a čo sa stane a tak ďalej, ale na druhej strane už viem, čo mám robiť preto, aby som sa dostal do srdcovej frekvencie, ktorá mi umožní normálne dýchať, hej, a rozdýchať to, ako sa hovorí, a potom vlastne môžem sa takto sústrediť a plynule rozprávať. Čiže to sú všetko ďalšie tie techniky, ktoré pomáhajú vlastne k tomu optimálnemu výkonu. Keď to mám filozoficky zhrnúť, tak by som to zjednodušil do praxe, hej, že tých vecí je veľmi veľa, ktoré môžeme robiť, ale proste začníme tak nejak, že prakticky. A keď si to máme zjednodušiť, tak vlastne veľa ľudí má hneď takú obranu, že ja mám robiť zmenu a ja teraz to si budem vyžadovať, že už nikdy nebudem robiť to alebo hento, ale ja to obraciam inak, že keď si tak uvedomíme, tak keď optimalizujeme jeden deň, keď vychytáme ten náš optimálny jeden deň, potom je to len otázka replikácie. A ja mám také heslo, hej, u nás vlastne vo firme, že power up your day, power up your life. A keď si to tak zoberieme, tak vlastne keď vyladíme jeden deň a poznáme samých seba, ako optimálne fungujeme, kedy cvičím, akú rannú rutínu robím, čo robím potom, koľko si dám na tú prácu, že mám iba daný úsek pracovný a preto musím efektívnejšie rozmýšľať, musím sa na to pripraviť, potrebujem sa naplánovať, koncentrovať sa a takto vlastne optimalizujeme jeden deň, v podstate dokážeme optimalizovať celý život. A opäť, nehľadajme perfekcionizmus, ani ja nie som perfektný, ani nikto tu nie je perfektný. Potom ide len o to, že vlastne je tu nejakých 100% a keď si dáme vysoké ciele tých 100% a naplníme ich len na 80%, tak je to vždy lepšie, ako si dať nízke ciele alebo žiadne a vlastne a naplniť ich. Takže, takto by som sa na to takisto pozrel. Vidíme, že tu máme veľmi veľa možností. Môj odkaz je asi taký, že realizujeme ten potenciál naplno, ale uvedomme si, že v podstate nikdy nemôžeme ísť proti prírode. Športový výkon nepríde zo dňa na deň, vyžaduje si tréning a adaptáciu. Rovnako si to ale vyžaduje aj mentálny výkon a rovnako si to vyžaduje náš život. Nepodceňujme ten život, že to príde len sám. Preberme tú zodpovednosť, plnú zodpovednosť, že za všetko si môžem sám a postupne vlastne tam, kde cítite, tak začnite robiť zmeny. Vždy však vlastne v súvislosti s tým, že môžeme my aplikovať nové technológie, máme tu skvelé možnosti, ale keď pôjdeme proti zákonom prírody, z krátkodobého hľadiska sa to dá zvládnuť, my vieme aj víkend prežurovať, ale potom si to telo vypýta svoju daň. Z dlhodobého hľadiska nás tá príroda vždy dobehne. Takže vývad technológie, ale ešte väčší vývad príroda. Ďakujem.